Doteraz ste mali možnosť vidieť len komerčnú stránku. My ako zodpovední za riešenie elektronického výberu mýta na Slovensku si vám teda dovolíme poskytnúť základné atribúty celého problému. Celá prednáška, dúfam, že ju stihnem za 15 minút, budem možno rýchlejšie rozprávať, ale bude sa týkať týchto 8 bodov, to znamená, každý sa z vás, na čo sa chce orientovať, určite nájde. To znamená, čo je vlastne mýto ako také z pohľadu elektronického systému, je tam vlastne definícia, to znamená, je to úhrada vypočítanej sumy podľa kategórie vozidla, to znamená, musíme poznať druh vozidla alebo skladbu dopravného prúdu a k tomu presne určenú prejdenú vzdialenosť. V našom prípade na Slovensku budú platiť mýto len nákladné vozidlá a nákladné vozidlá od 3,5 tony vyššie. Taktiež zavedenie elektronického mýta sa uvažuje v roku 2009. Opäť Európska únia deklarovala, prečo členské štáty Európskej únie musia zaviesť elektronické mýto, alebo mýto vôbec, práve z toho dôvodu, pretože z hľadiska infraštruktúry v celej Európe je táto oblasť poddimenzovaná, má to slúžiť teda na výstavbu a údržbu diaľnic, ale aj ciest. Inak hovoríme o cestnej infraštruktúre, kde patria všetky druhy cestných komunikácií a samozrejme oblasť ekológie je taktiež zadefinovaná. Prečo nie nálepky? Ako viete, nálepky sa väčšinou v jednotlivých štátoch zaviedli v 90. rokoch, u nás to bolo v 96. roku, ale elektronické mýto alebo mýto ako také je spravodlivé, pretože každý bude platiť len to, alebo za to, akú dĺžku spoplatnenej infraštruktúry prejde. Opäť opakujem, lebo často sa stáva, budú spoplatnené na Slovensku len nákladné vozidlá nad 3,5 tony. Legislatíva je taktiež známa. V decembri parlament prijal zákon, je označený číslom 25 z roku 2007. Áno, a taktiež, kým zavedieme mýto, predpokladáme, že dojde k novelizácii tohto zákona. Predovšetkým v oblasti vymožiteľnosti práva, čiže enforcementu, definície spoplatnenej siete a samozrejme sadzby mýta ako takej. Keďže máme zákon, k nemu potrebujeme mať aj ďalšie inštitucionálne kroky, ktoré sú zabezpečené nariadením vlády. V nariadení vlády bude definovaná jednoznačne sadzba za 1 km pre rôzne druhy a kategórie nákladných vozidiel a vyhláška Ministerstva dopravy, kde vyhláška ako taká bude reprezentovať tzv. Mýtny poriadok a v nej bude definovaná aj spoplatnená cestná infraštruktúra. Podrobnosti vo vyhláške je treba vedieť, že nie len tie základné kamene, ktoré sú tam, ale máte možnosť na slajde vidieť, o čom všetkom vlastne bude vyhláška. Táto vyhláška sa momentálne spracúva na Národnej diaľničnej spoločnosti, ale nevyhneme sa jej potvrdenia až keď bude známy víťaz tohto tendra, pretože on má svoj systém, ktorý samozrejme každý zo súťažiacich má iný a podľa toho sa bude musieť doladiť táto vyhláška. Ale ide predovšetkým o problematiku obuje jednotiek, čiže palubných jednotiek ako takých, hej. Taktiež označenie vozidiel, to sú vlastne právomoci toho, ktorý bude súťažiť, aby si navrhol tento systém. Samozrejme, my ho ako štát alebo Národná diaľničná spoločnosť príjmeme alebo nepríjmeme. Opäť, v zákone vám je taktiež známe, že existujú smernice Európskej únie, ktoré jednoznačne definujú všetky činnosti v oblasti elektronického mýta, všetky pravidlá a inštitucionálne kroky. Náš zákon je plne kompatibilný s týmito smernicami, čiže ide o smernice, treba si zapamätať aj nejaké čísla, čiže 52 z roku 2004 a 38 z roku 2006, ktorá nahrádza 62 z roku 1999. Všetky detaily a všetky problémy, prečo elektronické mýto, ako s elektronickým mýtom, je vlastne deklarované v Európskej smernici. To zaujímavé, čo vás teraz prvýkrát ideme informovať, z úrovne Národnej diaľničnej spoločnosti je spoplatnená sieť. Ako som spomenul, v roku 2009 predpokladáme zaviesť elektronický výber mýta. Na tomto prvom obrázku máte možnosť vidieť našu infraštruktúru, to znamená diaľnice a rýchlostné komunikácie alebo cesty pre motorové vozidlá, ktoré v roku 2009 budú v prevádzke.
Súčasne podľa zákona hneď k tomu budú spoplatnené aj paralelné komunikácie. Tam je základný práve problém na považí, že okrem ciest prvých tried paralelné máme cesty po veľmi blízkom kontakte aj cesty druhých tried. Čo s tým bude, uvidíme, bude sa rokovať jednoznačne s ministerstvom dopravy. Podľa deklarácií, ktoré ste počuli možno z odbornej verejnosti, bola vypracovaná štúdia, ale my máme takisto vypracovanú štúdiu Výskumným ústavom dopravným, ktorý vlastne vymedzil efektívnosť spoplatnenej siete. Inak tento projekt bol aj v medzinárodnom projekte Connect už odsúhlasený a tu na tomto treťom obrázku máte možnosť vidieť cestnú sieť medzinárodných európskych trás, tzv. Komunikácií alebo cestnej infraštruktúry v kategórii E, ktoré sú podľa koncepcie vybranej cestnej siete, ktorú definovalo Ministerstvo dopravy ako rýchlostné komunikácie, a zo zákona o NDS-ke viete, že tieto komunikácie by mali patriť vlastne nám a my by sme mali byť zodpovední. Navyše, v súčasnosti sú to len cesty prvých tried. Prvé lastovičky, ako viete, boli vlastne odovzdané stavby na juhovýchodnom Slovensku ako obchvaty. To sú už vlastne rýchlostné komunikácie a klasickou rýchlostnou komunikáciou, ktorú viete a používajte možno každý druhý deň, je do Nitry a medzi Zvolenou a Banskou Bystricou. Ale tým modrým, čo je vyznačené, to je sieť podľa koncepcie rozvoja vybranej komunikačnej siete a tie modré komunikácie sú v trasách rýchlostných komunikácií. Navyše, samozrejme, skúsenosti z jednotlivých štátov, ktoré sú k dispozícii, či Rakúsko, či Nemecko a najmä Česká republika, dochádza k veľkému úniku nákladnej dopravy, preto Európska smernica umožnila spoplatniť aj paralelné komunikácie. To znamená, tou oranžovou farbou máte k dispozícii podľa našich štúdií a výsledkov pravdepodobný odklon dopravy bude aj na tie ďalšie komunikácie ciest prvých tried. To, čo vidíte, má rozsah okolo 2400 km ciest. Klasický príklad, že skutočne pracujeme zodpovedne, ide o to, že celú cestnú sieť máme zaťaženú modelom dopravným, kde máte možnosť vidieť dole obrázok s tým zeleným, kde nie je dokončená diaľničná sieť, čiže prioritná úloha, ktorá je aj pre Národnú diaľničnú spoločnosť, je dobudovať vlastne diaľnice. Hore tá istá intenzita výhľadová, ktorá je deklarovaná a prepočítaná a model v podstate nám uviedol, ak bude diaľnica dobudovaná v celom úseku, to zaťaženie ihneď na území Slovenska bude vyzerať inak. Podobne, pravdepodobne, v rámci návrhu riešenia elektronického mýta bude v projektovej dokumentácii požadovaná našou stranou, aby bol zmapovaný modelom zaťaženie celej cestnej siete. Čiže podrobné odklony možno aj na cesty druhých a tretích tried. Skúsenosti, ktoré máme z Českej republiky a s kolegami si vymieňame údaje, je jednoznačne pravdou, že odchádza odklon najmä v nočných hodinách ťažkej nákladnej dopravy na cesty druhých až tretích tried. Súčasne takisto musíme deklarovať, že elektronický výber mýta nie je len na to, aby sme vyberali peniaze, ale Slovensko má ideálnu šancu, ak dokážeme kvalitne pripraviť tento tender a budeme mať kvalitného partnera k jednoduchým montážnym fabrikám, ktoré sú automobilkami u nás a máme tu svetové značky, aby vznikol priemysel v oblasti inteligentných dopravných systémov, kde s pridanou hodnotou služieb budú môcť mať používatelia cestnej infraštruktúry alebo účastníci cestnej premávky mať možnosť kvalitné informácie cestovné a s dopravou súvisiace informácie k dispozícii v reálnom čase. Čiže elektronický výber mýta nie je len na výber peňazí. Opäť k zákonu, platba mýta. Jednoznačne, mýto je príjmom Národnej diaľničnej spoločnosti, je to definované v zákone. Taktiež je v zákone definované, na čo môžeme použiť tieto prostriedky, a to jednoznačne len na výstavbu, opravu a údržbu diaľničnej a cestnej infraštruktúry. Súčasne, popri týchto základných investíciách aj ekologické stavby, ktoré sú v súčinnosti s našou základnou infraštruktúrou. Opäť ďalší údaj. Predpokladaný príjem za prvých 12 mesiacov služby elektronického výberu mýta je zatiaľ definovaný vo výške 4 miliard korún. Sú to len štúdijné výsledky, čiže nikto nám dopredu nebude jednoznačne vedieť povedať asi
koľko a v jakých hraniciach budeme mať tento objem